Ahojte, zdravím všetkých mladých reportérov a reportérky. Ja som Lukáš a idem vám predstaviť jeden z mojich tímov do tohto ročnej Open výzvy. Ahojte, volám sa Lena Šidlíková. Hľadala som sa byť reportérkou preto, lebo mám rada nové výzvy, baví ma práca s ľuďmi a rada cestujem. Ahojte, volám sa Andrea Takáčová. Do Open výzvy sa zapojem už druhýkrát a vo svojom voľnom čase som rada s rodinou a venujem sa hudbe. Ahojte, volám sa Matúš a veľmi rád strihám videá. Dobrý deň, som Matej Gal a pôsobím ako mladý reportér. V tejto skrini je väčšina vecí, ktoré na natáčanie používame. Dobrý deň, volám sa Oliver Brunner a reportérom som sa stal, lebo som chcel vyskúšať niečo nové a aj sa naučiť niečo nové. Ahojte, volám sa Mariana Antalecová. Tak čaute, ja som Eliáš. Pokrčiť? Alebo zálohovať? My vám s tým pomôžeme. Balíte z 10 do sáčkov? A čo tak v obchode? Používate viac ako jedno rúško za deň? Zamysleli ste sa niekedy nad tým, koľko odpadu to vyprodukuje? Našou témou je hygiena nad udržateľnosť. My sme tým, čo sa počúvať!